Super. Ještě jeden. Už to nahrávaš, Murphy? Už, hej. Hej. Pred chvíľou sme tu riešili raketu jedného neznámého hráča SpaceX a teraz to budeme riešiť honbu jedného známeho hráča Black Row. Jaké reflexy má, keď má ruku na cizine. Že na bode mrazu, takže to bude zaujímavé. Ja som ti hovoril, nemáš si hodniť vtáka s tekutým dusíkom. Áno, ono to vraveli, že choď von, nebude pršať. A už hneď Inferno, Nuke. Ja som dal Nuke a Overpass. A Inferno som zablokoval. Vraveli, nebude pršať, choď von na prechádzku. Ty môžeš tri mapy? Áno, v druhom kole ťaháš tri mapy. Nevidíš? V banovaní troch, najskôr dve, potom tri a potom jedna. Takže teraz Asian alebo Anubis. Paráda. A teraz si vyberáš. Chceš začať za teráčov? Asi za policajtov pôjdeme. No tak to ideme za teráčov, keď si zabamoval policajtov. Aha, ok. Počkaj. Nie, za teráčov. Asian. Premiéra v CS 2. Ja som mu dnes mal a vzdali sa. Tak nám to dobre išlo. No, sme za fízlou, dobre. Kde je tá voda, čo si hovoril? Tuto, to je na Anubise, ale ináč na T-spawne je, tam to tiež uvidíš. Ale... Tuto tá voda zežere tak 60 fps a na honu by se bere tak 80, by som povedal. Ale len keď sa na ňu díváš, keď cez ňu ideš, tak nie. Ale ináč spapa aj ty, aj túto vie spapať pekne. Duality, klasika. No kam ideme už? Aj check mid. OK, tak ja idem Ačko a Black Row Bčko. Dobre, dáme si info aspoň. Hello, Tim. Hello, mid, bomb. Double door. Mid, double door. A donut. Budweiser. A bomba tikala alebo... Tikala. Tak divno položené bola. Dropni mi vestu, Black Row. Ale nie. Vestu vrátim, lebo nebudem mať potom prachy vôbec. Bečko, granát. Mid. I'm smoked. B, ramp. Ramp, two. One minus. Z HP a 5 proti nemu, to by musel byť zázrak. Zázrak bol taký, že ho rozjebal. Koučím, je tu.
Tak go bísať. Dobrá. Budy, hráme. Áno. Som sa sám neodjebal. Skoro. Mid. Blue check mid. Tunnel. Plan B side. Bomb has been planted. Clear defuse. Defuse. One B-side. Rouke to ide. Pri toteme je. I koko to čo urobil. Len to je. Kľude. Fire.
Strašný ho. Ale dobré. Terrorists win. Nice. Podle mě ten týpek má nějaký cheat. Neskusí vyrašovať mid. Let's go. Idem s tebou. Smer Ačko. Takže tam. Dobre otočilo, že? Na nejaké hity. We have the bomb in the mid. Dobrý smoke, paráda. Sice nie ja, ale... Cheers, big fella, no? Come on, chop, chop! Be careful, let's all make it on tonight. Throwing grenade! Throwing smoke! Grenade! Laying down smoke. Fire the hole. Na bečko. Ešte mi Murphy. Ja už tam nie som, no. Mid brokodice. Nice. Bomby. Piči, že kto mi bráni doľava doprava. Safe off, please. Alright. Thanks. Here. Thank you very much. Top.
Blue, enemy is there. Cash. B. Roger. B, go. Bčko, bčko, bčko. B, B, katy. Kat, B. Nechaj ma dejš oznať. Nechaj ma. Let's fuck. Nič. Martin nechcel byť posledný. Aj tak som stále, tak čo? Už nechcú chodievať cez ten mýt, ty čuráci. Vždy je tam na tom mýte jeden chudín tam. No, lebo ho zapáliš ešte predtým, ako on vyjde. Teraz nemám zapáliť. Fire in the hole. Grenade out. Laying down smoke. Come in. Go left side, Blue, please. To je right side. Smoke, B. One more, Blue. That's me. Tunnel. B. Bomb has been planted. Ja som toto videl. Hey, terrorists win. Ty kokot nám dali. Je meko. Tak ti dropnem dačo. Pištolka, ale idem. Daj mi to AUG, ja ti dám tú M-ku. Za tebou. Dík. Tak, thank you. Vyberám VIP. Nemôžem vrátiť prachy už. Incendiary out. Mid je clear. T-spawn. Zajebal jeden. S VIPom. Koko tam čakal jak prijebany. Idu Ačko. Posledné kolo, kupujte čo treba. Je tam VIPO, Murphy. Keď sa vykúknem, som v biči.
AVP. Mid. To je koko, ten chlape. Very low HP. V rohu. Front of orange. One more. Tam máš ty kokot. Oproti bude někde budy, bacha. Myslel si tam? Hej. No za policajta mi tato ne- mapa nešla. Tento AKčko som mal, čo ten typek, ale zmizlo mi z inventáru. No to je to voda vlastne, hej? Mhm, dívaj sa do vody a choď dopredu. A v čupeči je, ale... Dobre. Dobre spapala, že? Neviem, ale graficky to vyzerá popiči. Ako áno. Ja to nemám, na, ja nemám vypísané FPS-ka. Máš tam ešte jedného krovka. Na mide ma jeden zabije. Mid jeden. Takto isto ma krovka zajebala aj ona. What? Baj. Jaký baj? Žiadny baj. Eko. Se musím krouku mutnout, lebo se mi to ozývá. Dobré. Pozor. Skade sme prišli. Ty kokos. Tak, takže aký má profil. Dostáva report. Prečo? Ja pozriem, má 14 profil Steamu a žiadne informácie. Dojde. Ešte má ten priebaný ksicht usmievací, jak na schvál. Si žiadny profi ani dobrý hráč, nebo také. Nájdem tiež s rašovačkou. Ideme B? Mhm. Chcem sa celý zaujímavý vedieť. Prečo sa mi hodil granát? Ty vám išiel jeden. Marfy, ty sa nezdáš. Ja potrebujem vedieť na tomto, že ako funguje spray, vieš. Straight gun. To si nevedel ani na gouku. Vedel.
Vedel. Vždycky musím mieriť od na nohy, aby full spray im mu išiel na hruď a na hlavu, len to je to trošku inak citlivé. To sa tu musím naučiť. Oni to menili, no. Ale to sa mi ľúbi, že to zmenili, aspoň je to také iné. Kokot, mid. Piče, fix. Kroka pod som ňou. Piči, odkrata. Dlho sme tam boli. Let's go for. Jeben ti force. Nechod sa mňou, Budy. Chod s nimi, sú traja. Nejdem, ja tu budem čakať. Čo pozeráš, hovor. Mid. Dobre, pôjdem ti pozerať ono. Ide ti zľava, záčka. Načatý je. Išiel na mid asi. Hej, išiel na mid. Za smokom je. Už nič. Ľava strana, počul si ho. Krok, aha, ja to nevidím ho. Palan, ten ma cheaty. Toho nahláste určite. Hej. Mhm. Fiko, teraz mu dám normálne na surovo. Kámo, mieril na rampu a jak som sa vykúkol, tak ho vrtul a drbol mi hlavu. Oho, tomu neverím ani bohu. Zrazu hen tento tu jebe. Hey, you. Fast. To si robíš prdel, že vás tam rozsekla, typek. Ten help. No a ten jsem tiež mu dal. Ale ten prvý je cheater jak svině, určitě. Jak to bude fungovat ten cheater? Let's rush B. Let's go. Okay, let's go. Rush B full team. Throw the flashback.
vystřelil. Let's do it again. Play EVP. Buddy, veď pod s nami. Zase všetci. Rampa, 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 rampa do piče. Si piči. Neviem, kde si... Let's go, what, fake B? Ježiš, ja ti jebem tvoj fake B. Mutujem ho a ja už nejdem s ním ani piči. Jaký on je modrý. Kam pôjde modrý, ja idem opačným smerom. Pôjdem s tebou. Počkajte, nech ide on. Lebo... Hýbaj. Počkáme si. To zahája. Ten prvý má isto VH-čko, takže vie, že sme tu. Ticho. Kokot. Hovorím, že majú VH-čko. Pozor na to, vypadl krv. Kompletne celý tým. Banan. Skúste z rampu, lebo vypadl bolo na Bčku. Smeroval on. Dobre, je v onom. V tuneli. Ale veľmi dobré brvne slone. Ale stačí, že ten od nich prvý má veľa, keď ho zajebeš, tak on už hovorí ďalším, však toto čo dávajú, to nedávajú oni profíci do piči. To sa... Posledné kolo, no. Oh, tak už to ukončím. S úctou. Máš bombu, hej? Na mid som hodil smoka. Prečo ide za modrým, keď hovoríš, že za modrým nejdeš? Nejdem za modrým. Obrana úplne, že na hovno. Dobre, krovka. Som smoke, nevidím nič.
splentnúť. Pojdu cez... Ticho, ja ťa počujem, len mi dvaja sme. Okej, ja som. Ticho. Mám hlas tu asi na klus. Stíha. Dobre som to zasmokoval. Dobre som. Neukazuj sa. To som sa dal do druhej strany. Some enemy na A site. Napravo je. Napravo Murphy, za kejskou napravo. Je dole mŕtvy. Ej. Ten vypar je dole už. OK. Že by sme to dali na remízu? Poďme. Smoke dávam na mid. Zase. No. Počkaj. Čo? Pozeraj mi záčka, hej. Ticho, idú. Dobre. Dostal som hlavu na mide, ale nie možno. Poď B, plantuj B. One more. Krovka. Aspoň remíska. Paráda. Oh, tak nie. To som nečakal. A nie.
Takže tu sa ide len o výhru, prehru. Predlženie. Takže smoukujem mid. Dole. Smokni to. Donut one city. Čakaj, Blackwell. Dvaja sú na i-site. Ten vie, ten strieľal aj do smoku. Tomu daj, som dal report už dva ráze. Poďme na nich. Smoke je mid a pôjdeme cez mid, takže všetci nech tu čakajú a pôjdeme naraz. Keď dopadne smoke a zasičí. Whiting for saw. Čakaj. Ideme. Všetkých nás tam zložil. Asi sme ešte za sebou. Donu. Hej, boli sme sa sebou. Teraz je posledná. Posledná. Ale pre tu prdel. Zasmoukujem my a pôjdeme kaj chceme. Pred donutom. Asi pôjde rampa. Už, choď. Counter.
your terrorists win. Bude by umrela jeho barlata. Move out. To je za policajtou. No ok. Čože? Mhm. Druhý polčas. A však sa hrá len do 24 kôl už. No pečo, ale toto je oné, nadčas ako keď máš pri hokeji, vieš? Je to. Kúp si čo chceš, máš prachovku, čo chceš. Aj check mid. Chod s ním na B, prosím ťa. Idem na B. Sú traja, boha, traja ste na Ačku, je tam sám na B. Tak už pozeraj ten mid. Rampa. Pozeraj ten mid. No teraz už ťažko, keďže som za sebe. Keď sa sťahujete jak vtáci. Ale... To je jedno proste. To nie je jedno. Dvaja A, dvaja B, jeden mid. Kokot veď mal čistý zásah. Teraz bude koniec. Do 16 sa hra. Keď je remíza do 12. Dobre huši, díky za hru, paráda. Tak za zítra. Teda dneska. No, vlastne už dnes. Dobre teda. Dobre, díky. Čus.